Obrábanie veľkých, ťažkých a robustných komponentov si vyžaduje špecifické zariadenia a procesy. Esprit vám umožňuje programovať sústružnícke operácie s rotačnými hlavami, prednastaviť kolineárne osy pre maximálnu stabilitu, spravovať konfiguráciu s 3 rotačnými osami a programovať zameniteľné obrábacie hlavy. Simulácia digitálneho dvojčaťa umožňuje overenie programu ešte pred jeho odoslaním do stroja a vysokokvalitný G-kód využívajúci funkcie a makrá stroja uľahčuje akékoľvek potrebné úpravy na CNC stroji. Optimalizované dráhy nástrojov znižujú vibrácie a zaťaženie vretena, čím sa zvyšuje stabilita procesu a predĺžuje životnosť rezného nástroja aj samotného stroja. Vďaka presnej simulácii a reálnemu modelu stroja dokáže systém Esprit predvídať kolízne situácie, slepé uhly aj obmedzenia pohybu, čo zaisťuje maximálnu bezpečnosť a spoľahlivosť výroby.